Už takmer pol roka sa v telocvični základnej školy na Bernolákovej ulici stretávajú pri spoločnom športovaní deti od 4 do 9 rokov. Hádzanársky oddiel TJ Iskra, atletický klub Junior a aerobik klub Holíč pre ne pripravili projekt nazvaný Pohybové hry. Základ je rozcvička, takže spravíme si, tak jak vidíme aj v pozadí, nejakú rozcvičku, pobeháme, rozhýbeme celé telo. Potom dáme nejaké krátke šprinty, zahráme sa s loptou a na konci si zahráme nejakú loptovú hru na dve bránky, ktoré sú tu k dispozícii. Cieľom projektu je vypestovať u detí návyk k pohybovým aktivitám, predstaviť im viaceré druhy športu a vzbudiť ich záujem o konkrétny druh športovej aktivity. Atletika je základ všetkých športov, takže atletiku sme chceli, aby tu bola. Plus učíme deti loptovým hrám, to znamená nejaký dribbling, nejaký posun nohou, súčasne hodiť na bránku, hodiť na kôš, kopnúť do bránky, takže je to atletika plus loptové hry. Behání, skákání, hádzení, to je základ veškerých športu, to znamená aj hádzenej, aj gymnastiky, keď je kondícia, môže byť aj športový vrcholový výkon. Za pohybom a hrami chodí každý týždeň do telocvične na Bernolákovej pravidelne 12 až 15 detí. Ako je zrejmé, slovo lenivosť je pre každé z nich cudzím pojmom. Jednoducho športujú pre radosť. Povedz nám, ako sa ti tu páči na týchto pohybových hrách? Čo sa ti tu tak najviac páči? Keď hrajeme hádzanú. Hrajeme hádzanú a aj z futbola aj také. Basketa, volejbal, aerobik a všetky ďalšie hry. Hádzaná. Robíme kolečka, rozcvičujeme sa a robíme moc toho. A čo s teba bude? Plánuje, že bude s teba nejaká športovkyňa? Čo by si rada v športe robila? Chceš behať, hádzanú, alebo basketbal, volejbal? Čo by ťa tak najviacej bavilo? Hádzaná. Jaký šport by si vybrala? Behať. Myslím, že asi ten hádzanár. Podľa odborníkov dnešným deťom chýba fyzická zdatnosť i chuť športovať. Mnohí dávajú prednosť vysedávaniu pri televízii či počítači. To však neplatí pre skupinu detí, ktoré raz do týždňa vymenia pohodlie domova za zdravý pohyb v jednej z holíckych telocviční. Aj vďaka rodičom, ktorí ich k tejto aktivite priviedli. Vzhľadom k tomu, že tu na okolí je veľmi málo takýchto aktivít pre malé deti, takže mňa to veľmi potešilo a som sem prihlásila. Tak zaprvé som ja dlhé roky športoval, hrával som pozemný hokej aj hokejbal a vidieť na niečo, že ho šport baví, takže by mal aj pokém asi vlohy získať, tak preto. No lebo oni sú moc rozdivočení a potrebujú sa trošku uklidniť, tak chodia sem. A vnúčka tá chodí behávať na atletiku, bo aj dcera chodívala a pán Raučka si ju vybral, tak chodí aj tam. Som sa hýbu, cvičia. Záujem má určite, aj ju to veľmi baví, teší sa každý týždeň, keď si chodíme a či má nejaké vlohy, to neviem, to musí asi posúdiť odborníci. Baví ho hodne hádzaná, což trénujú aj tady, jakž tak aspoň tí základy a uvidíme časem, ale chcel bych ho k tomu vést. Mňa to bavilo tiež, jeho to baví strašne, chodí s nadšením, vždy sa teší, takže bude pokračovať. Vnúčka, ona chodí už aj na súťaže. Takže sú tam predpoklady, že by niečo z toho mohlo byť. Športoví odborníci sa zhodujú v tom, že mladým ľuďom chýba záujem a odhodlanie trvalejšie sa venovať nejakej športovej aktivite a dosiahnuť v danom športe zodpovedajúce výsledky. Nájsť tých správnych, čo vytrvajú, je náročné. Máme letos súťaži družstvo mladších žačok a z tohoto kolektívu sú 4 decka, ktoré už sú registrované a budú v tento roku pretekať za mladší žačstvo. To znamená, od ročníku 2002 až po 2007 môžu títo decka pretekať a 4 z týchto detí, týchto pohybových her, už sú v atletickém krúžku. No určite by som si prial, aby pro budúci rok toto isté bolo, ale chodilo sem ne 15, 17 detí, ale 30, 40,
kde by sme si veškeré športy, ktoré tu volí, či sú či fotbal, či atletika, či házená, mohli sme si odtiaľ čerpať týchto, z týchto základov, to by sme si prával. A proto chcel by som poprosiť rodičov, určite má je kopu talentu, však Holíči je, určite si myslím, kolem takých 200-150 detí týchto malých, no tak z toho by tu mohlo 30-40 chodiť. Vážení rodiče, verte tomu, že sa tu dobre naučí, bude to ve prospiech nás, Holíčanu, a verím, tak jak Matouš Bubeník, ktorý včera bol 9. na majstrovstvá Európy, začal od 10. roku, dneska patrí medzi najlepší v Európe, že aj medzi týmito detičkama môže niekto takový sa objaviť. Už v decembri sme robili pre deti športovú akadémiu, kde predvedli rodičom, starým rodičom to, čo sa naučili za nejaké 2-3 mesiace. A samozrejme v tejto aktivite chceme pokračovať aj do budúcna. Meta není stanovená, nakoľko, ťažko povedať, koľko detí, kedy bude chodiť, to dnes nikto neovplyvní, je éra počítačov, tabletov a iných prenosných zariadení, takže ťažko povedať, ale určite chceme toto robiť, jak dlho to pôjde.